nové video, ideme hrať hru, takú neodporúčam od veku 7. Od 7 to môžete hrať, ale tí menší nehrajte to, lebo sa fakt niečo pokazí a to nedopadne dobre, lebo niekedy sa aj rodičia štvú kvôli tomu, že to hrajú malé deti. Takže hrajte to vážne len tí, ktorí sú starší. Ideme hrať tú hru a to bude také, že menšia vec. Taká, že... Tak, ideme to hrať. No, ideme toto Zombie Found. Takže bereme prvý model, ešte nemáme žiadne levely, lebo toto bude séria, natáčam to prvýkrát. No, je to super hra, ale neodporúčam to tým menším deťom a rodičia, dávajte si na to pozor, lebo fakt, není to sranda. Vyhrali sme. Paráda. Prvá hra. Super. No, asi ideme naspäť a ideme predávať ľuďom drinky so zombíkov, takže nedáva to smysel, ja viem, ale no, ako možno sú šťastí, neviem. Takže, načítava sa a budeme to za chvíľu mať, tie drinky, no. Takže, drinky už budú pripravené, len ideme trošku dole. A tu máme 6 zombíkových hlav, ktoré, aký ste viete, dáme sem. Takže, dáme ich tam viac. Turbo mod. Mám tam turbo. Pozerajte, všetci sú spokojní za tie nápoje. Môžeme si level upnúť, máme level 4. Máme nových zombíkov, pozrieme sa dole. Tu je to. Ach, jaj. Asi reklama, očividne. Takže no, túto hru odporúčam. A asi toto bude všetko z tohto videa. Na budúce urobíme ďalšiu sériu. Adios.